Čaute motorradiaci, v dnešnom videu si predstavíme veci Dainese a AGV, ktoré som dostal pre túto a budúcu sezónu. V tomto prípade je tu motorka čisto iba ako kulisa, aj keď kulisa je také trochu dehonestujúce slovo, pretože je to moja 12-ročná multistrada, ktorá vyzerá lepšie než ktorákoľvek nová multistrada na showroome. A prečo? Lebo ju veľmi ľúbim a tak sa aj o ňu starám. Lásočka moja, ďakujem ti veľmi pekne, ale poďme na tie veci Dainese a AGV od hlavy po pety. Poďme na to! Ja som pri výbere oblečenia samozrejme musel vychádzať z ich tých skutočností, a to napríklad aj takých, že my lietame naozaj od okruhov až po nejaké lesné cestičky na rôznych typoch motoriek, v rôznych typoch počasia a veľa času trávime aj mimo motorky, ale v motorkovom oblečení. Napríklad pri nakrúcaní alebo pri fotení, pri rôznych testovačkách, pri presunoch za testovačkami alebo povedzme niekde na showroomoch alebo na rôznych importoch a tak ďalej, kde aj dojednávame určité testovačky a nejaké ďalšie záležitosti. A preto som sa potreboval cítiť aj celkom komfortne mimo tej motorky a samozrejme dosť bezpečne aj na motorke. Plus samozrejme mi tieto všetky oblečenia museli pokrývať rôzne typy motoriek, od úplných klasík, skútrov, malých motoriek, až po naozaj rýchle okruhovky, veľké motorky, turistické a do rôzneho počasia, aj do chladnejšieho. Nehovoriac o tom, že my trávime na motorke naozaj, že každý jeden deň, či už súkromne alebo služobne, naozaj každý jeden deň v povedzme rozmedzi 10 mesiacov v roku. Naozaj je toho veľa, čo my najazdíme za jeden rok, a naozaj to rozpetie tých počasí a tých typov motoriek je až neuveriteľne široké. A celé toto rozpetie mi pokryla jedna značka, je to Dainese plus samozrejme prilba AGV. Nemalý ohľad som bral aj na bezpečnosť a práve preto mám aj airbagové oblečenie. Mám airbagovú vestu Smart Jacket a mám airbagovú kombinézu D-Air a samozrejme okrem toho ďalšie dva typy oblečenia na rôzne typy motoriek. No ale ako som povedal, poďme pekne po poriadku, od hlavy po pety. Na hlave nosím prilbu AGV, je to model K6, jeden z ich najvyšších a najznámejších modelov, je to Carbon Aramid Škrupina. Ja som si zvolil túto farbu Nardo Grey a samozrejme tmavšie plexy, v tomto prípade iridiovo modré, to už je dnes nevyhnutnosť, ale táto prilba je natoľko dobrá, má natoľko dobrých funkcií, že ja ku nej spravím zvlášť video, to môžete očakávať skôr či neskôr, takže túto prilbu zatiaľ odložím a keď pokračujem nižšie, čo už sa teda dostávam k bundám, tak načrtol som, že nosíme aj airbagové vesty. Jednou z nich je táto airbagová vesta Smart Jacket. Ona sa dá nosiť aj na oblečení alebo pod ním a ja som ju zvolil práve preto, že veľmi často striedame tie oblečenia. To znamená, že keď mám aj turistický textilný komplet, tak dám si to na to, alebo keď idem na nejaký skúter alebo na nejakú klasickú motorku a mám na sebe koženú bundu a tieto rifle, tak si vestu dávam aj na tú koženú bundu. A koniec koncov dala by sa nosiť aj na nejakej takej motorkárskej mikine a podobne. Asi veľmi dobre chránený, takže toto je jedna z tých vecí, ktoré mám akože denne na sebe. Ďalšia airbagová vec je kombinéza. Je to model Avro D-Air. Naozaj táto airbagová bunda je teda masívna, tam je bezpečnosť od Dainese zaručená najvyššia, aká sa vôbec dá. Vybral som si dvojdelnú kombinézu a nie perforovanú. A to práve preto, že niekedy lietame aj v menej príjemných počasiach. Naozaj niekedy sú zimné testy, povedzme pri 20 alebo 15 stupňoch. Koniec koncov lietame aj na jeseň a tak ďalej. Keby som to bral čisto iba súkromne a viem, že lietam počas sezóny na Slovakieringu alebo hoci kde, na ktoromkoľvek okruhu, svoje časy, ktoré si ja nakúpim, tak beriem jednodielnú perforovanú, samozrejme. Ale v tomto prípade som musel zvoliť aj takú, ktorá má istý tepelný komfort. Takže toto boli tie airbagové veci, ja ku nim spravím tiež zvlášť video, pretože airbagové veci sú čoraz populárnejšie, poskytujú perfektnú, naozaj perfektnú bezpečnosť a treba s nimi zaobchádzať trošku ináč než so všetkými ostatnými typmi oblečenia, na ktorých sme vôbec neboli zvyknutí, že musíme ku nim pristupovať nejakým spôsobom špeciálne, ale tieto airbagové veci naozaj sú na to
dá sa povedať, že citlivé. A ukážem vám teda ešte ďalšie dva typy oblečenia, ktoré mi tu zostávajú. Jedným z nich je Tempest 2, čo je turistický textilný komplet. Nepremokavý je tam membrana D-Dry, čo je vlastne čisto membrana od Dainese. Je to ich vlastná membrana. Začal som v tom niekoľkokrát zmokol a tie spodné vrstvy mokré neboli. Veľmi sa mi páči na Tempeste 2, že chrániče sú tu naozaj pevné. Všetky chrániče sú tu naozaj pevné. A v nohaviciach sú dokonca natoľko pevné, že by som ich porovnal až ku chráničom, aké má kombinéza. Tempest má veľkú výhodu v tom, že je veľmi ľahký. Tá bunda je 3/4, má niekoľko vetrákov, inak žiadne nejaké extra vychytávky. Naozaj je to úplný taký základ, taká naozaj, že najklasickejšia textilná bunda turistická, aká existuje. Ale ešte raz spomeniem, tú hmotnosť je veľmi ľahká. Určite aj preto, že ja v nej nemám žiaden chrbtičák, práve preto, že nosím tú airbagovú vestu na nej. Takže tento komplet ste na mne mohli vidieť pri určitých, ja neviem, cestovné endura alebo nejaké cestovné motorky a tak ďalej. Airbagovú kombinézu som zatiaľ mal niekoľkokrát aj na okruhoch alebo na športových motorkách, ktoré som testoval. A potom sa už dostávam ku koženej bunde. Je to model Zaurax, ktorý nosím naozaj, že tak povediac, denne. Veľmi som si ho obľúbil a na ňom nosím aj airbagovú vestu Smart Jacket. Túto koženú bundu Zaurax nosím v podstate na 80% testovačiek, s ktorými počas roka prídem do styku. Veľmi som si ju obľúbil, najmä preto, že sa dá nosiť aj do civilu. Ona je naozaj s takými mäkkými chráničmi a tá koža je pomerne dosť jemná a tiež nemám chrbtičak, práve preto, že vždy ju mám s airbagovou vestou. Takže táto kožená bunda Zaurax mi pokrýva naozaj veľkú väčšinu testovačiek počas roka. Keby boli napríklad ešte aj čopre, keby existovali, čo už teda viac menej dnes neexistujú, tak by som dokázal v nej lietať aj na čopri, aj na skútri. A naozaj, keď je chladné počasie vonku, tak ju nosím aj čisto v civile, bez toho, že by niekto na to vôbec prišiel. A práve takto, ako som teraz oblečený, tak takúto kombináciu nosím viac menej, dalo by sa povedať, že po väčšinu roka. Práve preto, že často čakám aj na showroome, kým mi dajú nejakú testovačku, alebo mám nejaké jednanie niekde na importe a tak ďalej. A vidíš, vybehneš si v tomto napríklad aj do nákupného centra, ale si v motorkovom oblečení, ale zároveň to nikto na tebe nevidí. Nekričí to z teba, že si nejaký motorkár. Prilbu si necháš niekde dole v motorke, v skútri a nemá to ten človek pomaly ako vyčítať, pokiaľ sa vyslovene v tých veciach nevyzná. A tým pádom sa dostávam aj k nohaviciám. Toto je model denim. Som s ním veľmi spokojný, pretože budem sa opakovať, ale naozaj vyzerá už úplne ako z civilu. Aj tie chrániče sú úplne mekučké. Oni sa dajú vymeniť potom za tvrdšie, keby si náhodou chcel. Alebo by si išiel na nejakú dlhšiu cestu, tak môžeš, vojdu sa tam. Ja som si ich tam dával napríklad teraz, keď som bol na dovolenke. Ale inak nemáš ako zistiť, že tie nohavice nie sú civilné. Ďalšou ich výhodou je, že obsahujú elastan, takže sú svojím spôsobom aj trošku také strečové alebo elastické, čo znamená, že sa môžeš rozkračovať do zakruty, čo veľká väčšina tých pôvodných starých riflí, ktoré neobsahovali elastan, nedovolovali a potom si mal samozrejme obmedzené možnosti pohybu na motorke, ale tieto Dainese denim to veľmi pekne dovolujú a práve to bola jedna z mojich požiadavok, aby som sa mohol aj rozkračovať alebo respektíve vysadať aspoň trošku z motorky. No a tým sa už v podstate dostávam až dole k topánkam. Konkrétne toto je model Metropolis, ktorý mám na sebe obutý doslova, že naozaj každý deň. Veľmi sa mi páči, že sú pomerne vysoké a majú aj chránič členku a majú celkom dobrú fixáciu na členok a zároveň tie previsy tých šnúrok nie sú kilometrové, aby sa ti to nechytilo niekde do stupačky alebo do brzdy a do radičky. A zároveň tá podrážka je dosť tvrdá a je nešmiklavá. To znamená, aj keď niekde naprší, alebo je vlhká cesta, alebo na pumpe, keď prichádzaš, tam sú extra šmiklavé povrchy, tak sa ti nešmykajú tak, ako klasické motorkové čižmy, ktoré väčšinou majú že úplne hladké podrážky a veľmi často na nich dokážeš hodiť držku, aj keď len ideš pešo. Takže toto majú tieto takmer civilné Metropolisy celkom šikovno poriešené. No a samozrejme máme klasické motocyklové čižmy. Je to model Nexus 2, čo už je, dalo by sa povedať, až legendárny model od Dainese. Ja ich nosím doslova, že aj na okruhy, alebo k tomu turistickému kompletu, alebo na nejaké ťažšie a športovejšie motorky. Čiže naozaj mi to pokrýva celkom širokánske spektrum. Tiež sú nepremokavé, je tam tiež membrana
čisto od Dainese. Niekoľkokrát som v nich naozaj zmokol a noha nebola mokrá. Skôr ju máš mokrú samozrejme od vlastného potu, než od vody. Veľmi šikovné a ako som už hovoril, tak povediac až legendárne čižmy od Dainese Nexus 2. A zhrniem ešte aj zvyšok výstroje, samozrejme k nemu patria rukavice. Ja som potreboval celkom určite aj také letné, ľahké. Toto je model Bora. Naozaj tento nosím po väčšinu tohto roka, pretože máme naozaj celkom teplo. Oni stoja okolo 80 eur. Potom mám model Impeto ako športové rukavice, ktoré nosím aj na okruhy alebo na väčšie motorky, povedzme na dlhšie cesty a tak ďalej. Čisto kožený model, samozrejme bez nejakej nepremokavej vrstvy, ale veľmi šikovné a naozaj od Dainese veľmi pohodlné aj na športové využitie. Mám tu samozrejme aj nejaké spodné vrstvy, konkrétne táto je chladiaca. Tieto nohavice s týmto tričkom. Ja som ich, mám dokonca aj takú príhodu z natáčania. Řeknete príhodu z natáčení? Jojojo, deti, byli sme jednou ve Španielsku. Naozaj, bol som v Španielsku na testovaní Harleya, bol to možno niečo medzi februárom a aprílom a dostali sme sa na pláž, bolo tam pekné slnečko, ako je teraz, ale bola zima. Ľudia nosili paperové bundy a tak ďalej. Ja som mal na sebe toto. A naozaj mi bolo trošku chladno, napriek tomu, že na mňa svietilo slnko, sedel som pri stole, mal som kávu a musel som si normálne tú vrstvu dať dole, pretože inak som to telo nemalo ako nasať tú tepelnú energiu zo slnka, čiže naozaj táto vrstva chladí. Nosím ju aj pod kombinézu, aj keď idem na okruh a tak ďalej, zaručene chladí. A potom už iba také drobnosti ako kukla alebo trička, ktoré nosím takto na nakrúcanie, to už sú taká povinná jazda na doplnenie toho všetkého, čo som od Dainese a AGV dostal. Touto cestou chcem poďakovať spoločnosti Dainese a AGV Slovensko, že mi tieto veci poskytli na túto a budúcu sezónu. Ako som už spomínal, spravím zvlášť video ešte koncom sezóny, kde zhrniem všetky skúsenosti s týmito vecami a spravím aj zvlášť video pre prilbu AGV K6 a spravím aj zvlášť video pre airbagové veci, pretože tie si to naozaj zaslúžia. Motorradiaci, díkesko za to, že sledujete naše videá, díkesko za to, že si klikneš aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu, alebo niekde na cestách, alebo niekde na showroome. Zatiaľ sa maj. Čaves!